89, zmenil sa u nás svet, začalo sa celkom ináč žiť. Iné žili socializmu za slobodnou prejavu, nikto nám už nevytýkal nič. Čakali sa veľké zmeny, šlo sa zvoní do ulic, sľubom bolo všade na tisíc. Zrušený bol starý režim, budúcnosť nejasná, prepustili aj ľudí z väzníc. Neverte sľubom politikov, že chcú hájiť vaše záujmy. Jedná sa im len o jedno a to sú voličské hlasy, stane tu jakú potáži. Nespravili pre nás zatiaľ nič. Ľudí už vážne nebaví, ver mi. Zo dňa na deň žiť, 4 roky po prevrate, nikde tu si čo sa stane, rozdelili nás ako by nič. Demokraticky sa šlo na to privatizovať, si tie, kto nezostala tu ani podnik. Neverte sľubom politikov, že chcú hájiť vaše záujmy. Jedná sa im len o jedno a to sú voličské hlasy, strane tu jakú podáži. Nespravili pre nás zatiaľ nič. Ľudí už vážne nebaví, ver mi. Zo dňa na deň žičku.